väčšinu ľudí počas sviatkov trápi priberanie, tak či to je aj váš prípad, ale pozerám, že asi nie. No, môj prípad to nie je, ja som pred Vianocami dosť chudol, tak vlastne teraz som celkom rád, že trošku priberám. Aha. Takže tak... ja som zase ten opačný prípad. Aha. Ako sa vám podarilo schudnúť? Teda dúfam, že to bolo iba tak, že ste si to samo vplyvnili. No, to bolo také, že stresy, práca, všetko, takže to bolo skoro také prirodzené, ako keby som, že to chcem dosiahnuť, že je to môj cieľ. A kedy ste teda, keď ste hovorili, že ste schudli pred sviatkami, niekedy, po nejaké iné roky ste priberali počas sviatkov? Tak to som si to neuvedomoval, ale teraz som si to vlastne, až teraz, keď som tak viac menej, že schudol pred tým sviatkami, teraz som pribral, tak hej, ale inak kedy si držím stálu váhu, takže cez tie sviatky mi to takisto som to nejako neregistroval po minulé roky. Uh-huh. A čo robíte preto, aby ste si udržali tú vašu stálu váhu? Trošku viac pohybu, napríklad aj teraz sme boli pozrieť trošku za snehom, tak trošku viacej pohybu čerstvého vzduchu. Kde ste boli za snehom? Na skalke. Aha, je, dobre. Jo, tam je kopu snehu, kopu ľudí, takže zaujímavé. Super. A niekto z vašej rodiny má s týmto nejaký problém, s týmto priberaním? Nie, ja som tak z rodiny, z takej, že my vlastne nemáme s týmto problém. A teda tým, že nepriberáte, tak si myslíte, že to teda je v tom, že dodržiavate teda ten zdravý životný štýl? A... Až taký zdravý životný štýl nedodržiavam, ale napríklad tiež akože nefajčím, nepijem veľa. Veľa pohybu mám, som taký trošku športovejší typ, takže ja si myslím, že aj tým to je. Aj stravou? Môže to byť aj stravou, no. Lebo mama bola kuchárka, teda je kuchárka. A ja už od malička som bol vedený k tomu, že zdravá strava už vlastne pre malé deti varila v škôlke, čiže automaticky k mesu nejaký šalát, neviem čo, a proste vyrovnaná strava. A ja sa to tak snažím dodržiavať doteraz. Väčšina ľudí počas sviatkov priberá, takže či to trápi aj vás, alebo nie? Tak asi, hej, asi každého trošku si polepšíme na tie Vianoce. No, tak tie koláčiky radi jeme všetci. Myslíte, že k tomu prispela aj korona? Že sme museli byť viac doma ako vonku? No, na mňa to asi nemalo veľký vplyv, ale možno niektorí ľudia, keď menej sa hýbu, tak skorej priberú. A niekoho ešte vo vašej rodine alebo blízkych to takisto nejako postihuje, teda to priberanie? No to neviem posúdiť, zatiaľ ešte začiatok Vianoc, teda začiatok sviatkov, tak uvidíme polky januára, ako sa to na váhe prejaví. A ako s tým bojujete, čo preto robíte, teda, aby ste si udržali teda postavu alebo teda schudli? No aj takéto prechádzky na čerstvom vzduchu pomáhajú. Aj keď to pravidelné cvičenie asi nie je veľmi cez sviatky, ale aspoň čerstvý vzduch. A potom nejako stravou to viete ovplyvniť, že teda zdravá výživa, alebo tak? Tak, snažíme sa aj zeleninu, ale tak cez sviatky si doprajeme aj mäsko, aj iné dobroty. Koláčiky, hej. A sa aj stalo niekedy, že by ste napríklad neboli pribrali počas sviatkov? Nemám to odsledované nejak to, až tak veľmi to radšej nesledujem, lebo potom to depta človeka, tá váha, keď sa stále stavia na ňu. Ale nemám s tým až taký, ja osobne nemám s tým veľký problém. A teda nejaké rady, tipy pre našich divákov máte teda, že čo by mali robiť, aby teda ich figura bola stále dobrá? Tak všeobecne zdravá životospráva, pohyb. Asi to, čo odporúčajú všetci, taký so zdravým rozumom niečo, aj akože aj keď sa niečo zje také sladké, tak človek by to mal nejak potom odchodiť aspoň odšportovať. Dobre. Že či ste pribrali počas korony? To nevieme. Vyzerá, že ste štíhle. Takže zdravo papáte. Áno, zdravo papáme. Aj sa chodíte teda von prechádzať? Hej, teraz som napríklad na skateboarde. A chodíš nejako pravidelne von? No, hlavne idem von, keď je tu moja sesternica Janka. Tak chodíte spolu? No hej, ale aj inak chodím von. To je ako? No, že napríklad, keď tu není, no až tak nechodím, ale napríklad cez leto sa chodím bicyklovať. Uh-huh. Cez jar. Takže to nejako na teba. Niekto z tvojej rodiny priberá počas sviatkov alebo aj počas tej korony? No, boli sme na Kojačine a po sviatkoch. A môj bratrnec Marek nás odfotil a táto by sa zdalo, že pribral. A? No tak asi fakt pribral. A čo preto robil, aby schudol? Alebo nič?
Zatiaľ nič. A zdá sa ti, že pribral? Mhm. A veľa či málo? Tak, stredne. Zdá sa. A čo si myslíš, že čo by mal robiť, aby teda schudol to, čo tatkovi sa zdalo, že pribral? Cvičiť. A ako? Napríklad toto. Aj sa viac chodí prechádzať, že? No, chodí do roboty. Aha, takže to je taký veľký brat. Či ste pribrali počas sviatkov, alebo aj korona, či teda nejako na to vplývala? Nie. Nie, nakoľko mám malého vnúčika, tak sa prechádzame každý deň, dvakrát za deň. Takže je to v pohode. Takže ani korona to teda nejako neovplyvňuje, takže vychádzky sú pravidelné. Áno. Máme blízko do prírody, takže chodíme do prírody, keď sa dá. A teda keď nepriberáte, teda tým pádom teda športujete, alebo respektíve sa prechádzate, aj nejako teda stravu dodržiavate, nejakú zdravú alebo tak? Pardon. Podľa možností, keď je cez sezónu, keď je ovocie, zelenina, tak si dopestujeme a potom už čo sa dá kúpiť aj od regionálnych. Pardon. Alebo od susedov, tak. Čo preto teda robíte, aby ste nepribrali? Nejaké rady, tipy? Rady, tipy. Športovať, chodiť na čerstvý vzduch a hlavne teraz tie sladkosti, čo ozaj sa prejaví na tej postave. A nikto ani z rodiny s tým nemá nejaký problém u vás? Práve, že áno. Mamina má cukrovku, aj moja babka mala cukrovku, takže človek sa už snaží potom trošku sa toho vyvarovať. Takže im nejak pomáhať? No, babka už zomrela a mamina tá zatiaľ si nepícha inzulín, ale chodíme spolu do prírody takisto. Takže vlastne podporujete v tom zdravom štýle? Áno, áno, keď sa dá.